Za ich slávou stáli chytľavé melódie a vtipné texty. Chceli totiž to zničiť existenciu taktikov. No potom prišli zákazy, emigrácia a tvrdá škola života. Búrlivé osudy Vlada Koleniča a skupiny Taktici spolu s archívnymi klipmi, rozhovormi či zábermi koncertov uvidíte v premiére dokumentu Taktici večne živí. V stredu o 20. na Dvojke.